A to je, vieš, ako s tým kráľom, ako dve blondinky idú v kúpe a sedí tam zarastený chlaba. Pálko, nemáte robotu teraz, nie? Kráľ Štefan. Druhé robotu. Počúvaj, tento vyzerá ako kráľ Štefan. Šibeti? Štefan kráľ zomrel minimálne pred 100 rokmi. Otvorí sa kúpe, príde sprievodca a hovorí: Štefan, 100 rokov som ťa nevidel. A blondika hovorí: no a potom, že komu šíbe? Kráľ Štefan. Ešte vládzete? Určite. Dobre, tak ideme hádať to vaše povolanie. Hej?